Čurňate, Derek a ťaťo ďalšieho videa. Dnes je tu so mnou Kido. Ančo video to bude. Budeme kopať penalty. Takže dúfam, že vám tohle video bude páčiť. Pokud vám dajte odber, like a nastavte zvonečku. A ideme na to. Tak ľudia, išiel Derek do obránky. Povie, ako sa povie, on je, ako neviem povedať. Najmladší, ja nie som najmladší. Nie, tak to. Daj. Nachytal som to. Kopaj. Aj! Nie, ja som dostal góla. Aj, Derek. No. Musíš mať na to. To kopa samo. Musíš mať na to hlavu. Yes. Samo. Nie také. A kilo! Kilo teraz. Daj, ideš do bránky, Kilo. Ty, ideš. Idem na záchod. A je to gól! Gól. Dobrý. Gól. Nie. Je to gól. Gól. Gól teraz Pozri. ja. Pozri to, toto je, toto. No, ľudia, nie sme na ihrisku, sme proste na mojom dvore, no čo robíme? Nie sme na ihrisku, nechcelo Pozrite sa nám. tam. Bola to tam blato, no. Tak. Je to tam. Tak, Boky? teraz kopa boky. Aj gól. Idem. Gól. Ide samo. Ide Derek. Samo ide do branky. Aj tam. Ide Derek, ide. Derek! Môžeš boky. Ešte som nebol do branky, no. No, dobre. Daj lobbu. No máte. A musíš kopať, musíš mať na to hlavu. Výborne. Kopa samo. Výborný. Samo musíš. Boky. Daj. 3 góly som dostal. No, koľko som dostal góly? Ja už neviem ani. Zas 6 alebo 7. Joj, Pane Bože! Čo? Pozrite, Boky, tu je najhlavnejší na futbale. Aj samo. Všetci sme, no. Tyčka. Bolo to tyčka. Tyčka to bolo. Tyčka, kopa. No. Ja, nie? Kopa. Ty? Aj. Ešte som nebol do branky a teraz asi pôjdem. Asi! Neviem, ako bude chytať mi samo. A tu máš samo! Hop. Teraz Hop. som Ide do tam brany. boky. Musím mu Derek. chytiť. No. Nehnevať sa. Boky. Ale musím. Asi, no. Prečo ľudia? Ľudia, ešte mám sem niečo povedať. Dneska sme hrali penalty, budeme tu ešte hrať normálne, ale potom tak budeme hrať takto. Že, jak sa to poviem? Že Kto nedá gól? kto nedá gól, vypadáva a ten, kto vyhraje, bude dávať všetkým tresty. Takže idem ja do brany. Ideš ty? Kilo. Daj gól, kilo. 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 Idem ja, môžem. Samo, Samo. samo kopa. Ja nekopal veľmi Nie, nie. vysoko.
Nie, tu je výška. No. Môže tak. Tak. Lopta! Jaj, no. Ja som... Furt do No. brany, no. Hej, trest, nie? Nie. Máš kilo. Máš kilo. Vypadol Simonka! Vypadol Simonka! Áno, teraz sme hrali ľudia. To, čo som vám povedal a kilo vypadol. Ideš ty do branky, on vypadol, ty ideš. Hej, Kde? No hej. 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 Kto kopie? Ideme, môžem ja. Môže. Abo choď ty. Samo. Poď. Ide samo. Samo. Kop samo. Verím ti, že dáš. Nedá. Nebol to. Vypadol si? Vypadol. Choď do branky. Tako. Nie, ja. Jaj. Nie, ja že som ešte nevypadol, ešte ja na tebe budem kopať. Áno, a keď ty nejdeš go, ja si vyhrám. Ty nedáš go. Ja vyhrám. Derek. No. Mati bude nám dávať tresty. No daj. A ja to tu. No daj. Dajte prvý. Ja. Poďme na cestu, ideme na cestu. Ideme na... Ideme na cestu, hej. Ako povedal Boky. Dej kocúr a povedz mu, prečo máš také veľké, ako sa povie, zádo. Prečo máš taký veľký zádo, povedz. Prečo máš... Dobre. Povedz! Dobre. No teraz ja. Teraz kto ide? Kto ide teraz? Ja. No čo? Hovor s pesom po číňansky. Och. Kde je? Môžeš ísť na to samo. Hoňa! Hoči ti videla, je mova. Hej, hoči som boba. Dobre. Čo? Dobre. No, Ide Derek. Zatiaľ ti ide. daj kameru. Ide teraz kilo. Kilo bol. Kde Derek? Derek! No, Ja idem, ľudia, no. No. Zadávaj mi Boky. Ideme dolu. Abo nie, ideme tu. A povedz Kamilovi, je to masovaná tierka. Dobre. Karol! Karol? Nie, začal. Karol, vidíte? poď tu! Poď tu, Karol! Karol, masla natierka. Tak Derek to zvládol. Dobre, ľudia. Tak ľudia, už sme na konci videa, takže dúfam, že sa toto video líbilo, pokud áno, dajte odber, like a na tlačítko zvonečku. Páčila sa ti táto challenge? Áno. Čaute a tešite sa na ďalší video.